Vítajte v Cosplay novinkách s dátum 18.10.2024. Čo bolo a čo bude? Na to sa teraz pozrieme. Ako môžete vidieť, stalo z toho dosť veľa. A sú na pláne aj nejaké ďalšie veci. Takže aby sme nestrácali čas, tak poďme na vec. Festivaly. Ako prvým začneme Písky o Fieru, slavnosti vody, ktorý bol 5. až 8.9.2024. Bol vo Veselských pískovnách a to je na juhu Česka. Prečo? Lebo sa to dialo na pláži. Program bol od štvrtku do soboty. A ako môžete vidieť, jednalo sa viac o LARPovú akciu ako festival, takže namiesto cosplay súťaže tam bol live action roleplay. Organizované to bolo Con Morhanom, ktorý je známy pre svoj festival Con Morhen alebo aj Zaklínačský ples. Ak vás zaujíma viac o tejto akcii, tak môžete si pozrieť obrázky, ktoré majú na stránke Facebooku. Ďalší festival bol MBCon. Prvý ročník sa dial 13. až 15.9. a bolo to v Dome kultúry Mladá Boleslav. Nachádza sa to severne od Prahy. A ako môžete vidieť, mali veľmi pestrý program. Zaujímavé, čo tam na ňom bolo napríklad cosplay súťaž. Aby ste mali lepšiu predstavu, ako tam vyzeralo, môžeme si pozrieť video. Takže čau, dneska jdeme tady do Kulturáku na MBCon, tak pojďte s náma. Keď budete MBCon hľadať na Instagrame, dávajte si pozor, lebo majú 2 účty. Začali s MBCon 2024, ale kvôli nejakým problémom si musel vytvoriť nový. Takže treba pozerať mbcon.cz, kde môžete vidieť, že aj druhý ročník sa uskutoční 12. až 13. septembra. Najväčší festival na Slovensku bol rozhodne Comic Salon, ktorý sa uskutočnil 20. až 22. septembra. Comic Salon sa odohrával už tradične v Dome kultúry v Ružinove, čo je v Bratislave. Program bol rozhodne pestrý s viacerými prednáškami a workshopmi. Najzaujímavejšia asi bola cosplay súťaž v sobotu, alebo potom v nedeľu cosplay divadlo a original costume. Vylepšením rozhodne boli QR kódy, ktoré boli účastníkom rozposlané v e-maili. Vďaka QR kódom už neboli veľmi dlhé rady a na festival ste sa mohli dostať bez dlhého čakania. Ďalšou novinkou bolo 360-kové video. Zadarmo ste sa mohli natočiť zo všetkých strán, aby žiadny detail na vašom kostýme neostal zabudnutý. Novinkou v programe bola aj nová súťaž 5 proti 5 anime edícia, alebo Gorin súboje, ktoré boli v hlavnej sále na vyplnenie prestávok medzi ostatným programom. Súťažiaci sa mohli tešiť aj na nové trofeje a medaile. A smutní nemuseli byť ani predchádzajúci víťazi z anime show, ktorí dodatočne teraz dostali aj trofeje z anime show, kde vtedy chýbali. Tomarát Pokémonov sa mohol tešiť na novú sekciu Pokémania, ktorá bola v novom stane vonku. Tým, že nechýbal ani druhý stan, tak sa priestory o dosť rozšírili. Teda až na tých, čo chceli sedieť vonku na tráve, tí mali miesta menej. Ak ste sa sťažovali, že vám vrátenie vstupného nechodilo ani po mesiacoch, tak tentokrát s tým problém nebol. Účastníci cosplay súťaže dostali späť svoje vstupné už týždeň po festivale. A aby toho nebolo málo, tak bleskovo vydali aj záznamy zo súťaží. Tentokrát sa snažili experimentovať s rôznymi prestrihmi, čo nie vždy perfektne vyšlo, ale snaha sa cení. Takže ak sa už neviete dočkať ďalšieho festivalu, tak anime show bude 28. až 30. marca 2025. Týždeň po Comic Salone bol aj CreepyCon, ktorý bol 27. až 29.9. a odohrával sa v Delnickom dúme oslavaný u Brna. V trojdňovom programe si milovníci hororu našli svoje a rozhodne nechýbala ani cosplay súťaž. Ak vás CreepyCon zaujal, tak nezabudnite sa pozrieť aj na fotky, ktoré majú v galérii. 4. a 6.10. sa odohrával aj 4Games Festival. Bol v PVA Expo Praha. Na rozdiel od iných festivalov, 4Games program nemal. Takže od začiatku do konca bola voľná zábava pri rôznych aktivitách, ktoré boli dostupné. Ako napríklad hot diskom na štýl Kapitán Ameriku, lukostrelba na štýl Hawkeya, alebo ste si mohli zmerať silu na Thorovom kladive. Nechýbal ani VR a rôzne ďalšie videohry. Festival sa v podstate skladal zo 4 hlavných častí. 4Beauty bolo na make-up a kozmetiku, 4Kids mal rôzne atrakcie pre deti, 4Interior mal veľa rôzneho nábytku. A pre milovníkov videohier a cosplayu bola sekcia 4Games.
Zaujímavé bolo, že cosplayery dostali vstup zdarma. 12.10. sa konal Hamburg Fest 2024. Bol v O2 univerze v Prahe. Dvojdenný program nebol len pre milovníkov kníh, ale uskutočnila sa aj cosplay súťaž, ktorá bola viac ako cosplay promenáda ako klasická súťaž. Ak vás zaujíma viacej informácií o Hamburg Feste, tak rozhodne si vypočujte chalanov z Cospod.cz, ktorí o tom spravili celú epizódu. Ten istý víkend ako Hamburg Fest sa konal aj Mondokon. Viacerí z vás už viete, že Mondokon sa odohráva v Hang Expo v Budapešti 4-krát do roka. Na tomto jesennom festivale rozhodne nechýbala ani cosplay súťaž a cosplay performance súťaž. Aby ste si to vedeli lepšie predstaviť, tak si pozrime video. Október 12-én és 13-án újra megnyitja kapuit a Mondokon. Hogy miért érdemes eljönni őszi rendezvényünkre a budapesti Hung Expón? Mutatjuk! Itt csekkold a www.mondokon.hu weboldalon. Jegyvásárlás ugyanitt október 11-ig. Találkozzunk hát az őszi Mondokon 2024-en, október 12-én és 13-án a budapesti Hung Expón. Mi ott leszünk. És te? Komu to nestačilo, tak DKS Event Media natočili aj polhodinovú prehliadku celým festivalom. Zaujímavé na Mondokone je, že aj keď sa to odohráva na tom istom mieste, tak pocit je to úplne iný, lebo rozloženie festivalu je v iných halách a iným spôsobom, ako bol napríklad na letnom Mondokone. Okrem festivalov sa odohrávali aj rôzne akcie. Milovníci Shreka si určite užili Shrek Rave, ktorý bol 20. septembra v Majestic Club Bratislava. Na pódiu okrem známych postáv ako je Shrek, Oslík alebo Fiona vystupovali aj súťažiaci v súťažiach jedenia cibule alebo karaoke. Poďme sa pozrieť na krátke video. Kto rád oslavuje, si určite nenechal ujsť narodeninovú oslavu Dungeon Pube, ktorá bola 28. septembra. Dungeon Pub, ktorý sa nachádza v Bratislave, veľa ľudí pozná kvôli tomu, že sa tam odohráva afterparty na Comic Salone. Ale rozhodne stojí za to si pozrieť aj ďalší program, ktorý je rozhodne nabitý. Kto rád chodí do kina, si určite nechal ujsť premiéru Jokera 2. V súťaži ste mohli vyhrať lístky na slávnostnú premiéru v Cinemaxe v Borimol, kde vás privítali pri plagáte aj cosplayery Jokera a Harley Quinn. Tí, čo radšej si užívajú nový obsah v pohodlí svojho domova, sa určite zaujímajú o to, čo je nové z tvorby. Cosplayový podcast Vibe s moderátorkou Kuroni vydal 3 epizódy. Terry a Kate vám porozprávali o podvádzaní v cosplay súťažiach, Makikami a tá cosplay o cestovaní do Japonska a medzinárodných súťažiach, a Tavi vám porozprávala o výrobe cosplayov na zákazku. Mullins a Tomiyuki z Cospod.cz tiež nezaspali a priniesli vám 3 epizódy. Jedna o Crunchy, ďalšia z Teso Carter a tretia o Hamburg Feste. Kto radšej pozera ako počúva, si môže pozrieť záznamy zo súťaží na Comic Salone alebo cosplay music videa od Vitavision a Shadow Art. Aké ostatné informácie sú ešte dôležité spomenúť? Napríklad, že Slavkon spustil svoj predpredaj. A nie len hociako, ale veľmi zaujímavým spôsobom. Cena lístkov sa odvíja od predaných kusov, takže prvých 42 ľudí sa určite potešilo, že zaplatí len 23 eur. Ďalších 66 ľudí zaplatí 25, 151 27 a pre 3000 ľudí to bude za 30 eur. Tak to boli asi najdôležitejšie informácie ohľadom toho, čo sa stalo. Poďme sa teraz pozrieť, čo bude. Začneme s festivalmi. Ten najbližší je Akikon, ktorý sa uskutoční 25. až 27.10. v Prahe v KC Záhrade. Tento festival začína v piatok o 16. Ale milovníci cosplayu sa určite tešia na sobotu, kedy sa odohrá nielen cosplay súťaž, ale aj Cosplish, čo je súťaž, kde vytvoríte kostým nie pre seba, ale pre svoju plišovú hračku. Ak vás to zaujalo, tak ešte stále máte možnosť prihlásiť sa do 20.10. Prihlásiť sa stále môžete aj do ďalších rôznych súťaží. Prihlášky nájdete na ich web stránke. Kto by na festival chcel ostať od začiatku do konca, tak má smolu, lebo tentokrát prespať na festivale nie je možné a musíte si nájsť ubytovanie mimo.
Čo sa týka šatní, tak na web stránke napísané, že príjmajú iba bundy a kabáty, ale my sme sa opýtali a nemusíte sa báť ani o váš kufor, lebo sa bude dať odložiť aj ten, len v inej miestnosti. Koho festival zaujal a chce si hneď kúpiť lístky, tak má smolu, lebo predpredaj už skončil a tým pádom si môžete kúpiť lístok iba na mieste. Kto má rád Halloween, si určite nechá ujsť Unicon. Tento rakúsky festival, ktorý sa nachádza v Multiverzum Švechat, bude tento rok až 4 dní. Od štvrtka 31.10. až do nedele 3.11. Ak si myslíte, že na 4 dní nebude dosť programu, tak sa mýlite. Už vo štvrtok sa môžete tešiť na cosplay promenádu alebo večer Halloweensku party. V piatok vás rozhodne očarí kraftová cosplay súťaž, kde sa súťažiaci predvedú vo svojom kostýme bez vystúpenia. Ak vás zaujímajú tí najlepší z najlepších, tak v sobotu uvidíte na Tournament of Champions ďalších cosplayerov z rôznych krajín. Alebo kto je odvážny, tak si tiež môže pozrieť cosplay performance súťaž iba pre 18+. A to nebude jediná súťaž v 18+ zóne, lebo v nedeľu tam bude aj cosplay contest pre dospelých. Koho ale skôr zaujíma family friendly vystúpenie, tak si môže pozrieť cosplay performance, čo bude posledná cosplayová súťaž na Unicone. Pokiaľ ešte neviete, ako to na Unicone vyzerá, tak sa na to musíte pozrieť. Žiadny cosplayer si určite nechá ujsť Bring and Buy, čo je v podstate sekač s cosplaymi a merčom. Dajú sa tam nájsť veľmi zaujímavé kúsky za lacnú cenu, takže určite sa to oplatí. Ako sme už spomínali, na Unicone je aj zóna pre dospelých. Koho tam nezaujmú súťaže 18+, tak sú tam aj iné veci, ktoré vás vedia zaujať. Ak ste ale dieťa alebo máte rodinu, tak vás možno viac zaujme Comic-Con Junior, ktorý sa odohráva ten istý víkend. V sobotu a nedeľu 2. a 3.11. vo výstavišti Brno. Ak vás zaujíma, aký tam bude program, tak nie ste jediní. A keď program na web stránke ešte stále nie je, rozhodne tam bude súťaž Kinder Cosplay pre deti od 4 do 12 rokov. Odohrávať sa to bude spôsobom cosplay promenády aj v sobotu, aj v nedeľu. Ak chcete zaručiť miesto vašemu dieťaťu, tak nezabudnite vyplniť online formulár, lebo kapacita je len pre 20 ľudí. Stále neviete, či vás to zaujíma? Poďme sa teda pozrieť, ako vyzeral minulý ročník. Je to tady super, moc pekná akce. Toto je super. Okrem festivalov sa môžete tešiť aj na rozličné akcie. Najbližší veľký otaku zraz bude už 19.10. v Prahe. PB Arene Šťaruboholí sa stretnete s vašimi kamarátmi a môžete si aj zasúťažiť v rôznych pohybových aktivitách. Ak ale radšej preferujete stáť na mieste, tak Wonderland Studio má halloweenské fotenie. 20.10. v Bratislave môžete prísť do štúdia a odniesť si z neho strašidelné fotky. Kto má rád strašidlá, sa určite teší aj na Venoma. Ak sa zapojíte do súťaže, tak máte šancu vyhrať lístky na Venom posledný tanec. Ak vás to stále nepresvedčilo, tak možno vás presvedčí, že v Cinemaxe v Borimol bude na samostnej premiére aj živý Venom v podaní cosplayera. Kto dlho na zadku sedieť nevydrží, sa určite teší na Halloweensku party v Dungeon Pube. A nie len na jednu, ale na rovno obidve, ktoré budú aj 31.10. a 2.11. ako súčasť rozmanitého októbrového programu. Čo by ste ešte viac chceli vedieť? Napríklad to, že Cosplay Podcast Vibe si nezmenil len profilovku, ale mení celý formát, ako funguje. Od nasledujúceho dielu bude už za čiastočným paywallom. To znamená, že najvtipnejšie momenty, pikantnosti, Spicy Challenge a divácké dotazy si užijete len po zaplatení. A to je zatiaľ všetko. Prešli sme si toho veľa, čo bolo, ale aj to, čo bude. Ak sme na niečo zabudli, tak sa ospravedlňujeme.
A kľudne na to môžete napísať do komentára, aby sme na to na budúce nezabudli. Ak ste si tieto cosplay novinky užili, tak sa tešíme. A možno sa potešia vaši kamoši, ak budú tiež takisto informovaní, ako ste teraz vy. Lebo našim cieľom je, aby žiadnym cosplayerovi nič dôležité neušlo. S týmto sa s vami lúčime a zase na budúce.